Elektrické vedenia sú neoddeliteľnou súčasťou našej spoločnosti. Keď sa pozrieme v podstate všade okolo nás, tak môžeme si ich všimnúť, že sú na poliach, sú v blízkosti našich domovov. Sú teda niečím, čo nám zlepšuje ten komfort. Na druhej strane zároveň elektrické vedenia predstavujú riziko pre vtáky, a to z takých dvoch hlavných pohľadov. Vtáky hynú v dôsledku zásahu elektrickým prúdom, tzv. Elektrokúcia, a potom je to náraz do vedenia, kedy tie letiace jedince si nevšimnú túto prekážku, ktorú vytvoril človek, ktorá je teda pre tie vtáky v krajine neprirodzená a môže teda viesť k tomu, že niektoré vtáky sú týmto typom mortality veľmi negatívne ovplyvnené. Elektrické vedenia sú takisto lokalizované v blízkosti rieky Dunaj, ktorá predstavuje hlavný migračný koridor pre vtáky v rámci Európy. Je to zároveň významná lokalita, kde tie vtáky sa zgrupujú, či už počas teraz zimných ťahov, počas obdobia migrácií, zároveň teda hniezdia, využívajú častokrát tie priľahlé lokality ako významné nejaké krmoviska, nocoviska, odpočinkové stanovištia. Danube River, the second largest river of Europe, can be considered one of the most beautiful river and the most international European river. It is the only major river in Europe that flows from west to east. It creates amazing landscapes, unique in Europe and even in the world. Je to obrovský prvok, ktorý sa teda ťahne cez tie viaceré krajiny a teda je to dôležitý orientačný bod. To, aby sme dokázali vtáky ochrániť pred týmito negatívnymi vplyvmi elektrických vedení, vyžaduje úzku vzájomnú spoluprácu, zdieľanie informácií a teda neustálú komunikáciu a výmenu skúseností a dát. Je to veľmi dôležité, pretože vtáky nepoznajú hranice. Práve veľmi dobrý príklad je projekt LIFE Danube Free Sky, kde sa spojilo dokopy 15 partnerov zo 7 krajín na to, aby teraz zabezpečili bezpečnosť elektrických vedení práve pozdĺž rieky Dunaj. Je to Rakúsko, Slovensko, Maďarsko, Chorvátsko, Srbsko, Bulharsko a Rumunsko. Každá krajina je určitým spôsobom špecifická, či už nielen napríklad z hľadiska rozsahu prác, ktoré sa vykonávali v rámci projektu, zároveň je teda špecifická z hľadiska aj toho druhového zloženia. Podarilo sa nám dokopy dať až 8 energetických spoločností, jednu železničnú, čo je veľký úspech, pretože aj v rámci projektu očakávame naozaj, že práve tá ich spolupráca a pravidelné teda nejaké meetingy, stretávania, výmena skúseností im prinesie obrovský benefit. Je to práve v tom, že budú môcť aplikovať v rámci svojich vedení a v rámci teda svojich krajín naozaj riešenia, ktoré sú efektívne, ktoré boli už predtým odskúšané. Der Nationalpark Donauauen schützt eine der letzten großen intakten Aulandschaften Mitteleuropas und ist deswegen besonders schützenswert. Here in Austria, the National Park Danube Floodplains is working together with the Austrian Railway Organization to improve the situation east of the National Park, which is a very, very important place for migratory species, but also for as a resting place, as a breeding place for vulnerable, for endangered species like the red kite or the imperial eagle. So what we are doing here is we are installing two different types of protection measures. One is protection caps, bird protection caps, which are installed on the poles, on the top of the poles. And they should prevent electrocution for birds of prey, which are using the poles for resting or lookout places. And the fireflies are to protect the great pasta collide into the power lines. So, yeah, we are very happy that the project is working very well, and we are confident that we will succeed with these measures and prevent the collisions in the future. Rieka Dunaj predstavuje významnú migračnú trasu. Už sú záznamy dokonca viac ako 100 rokov staré, ktoré popisujú obrovské krdle vtákov, najmä teda vodných druhov živočíchov, ktoré sú naviazané na túto rieku. Takisto je to zaujímavá lokalita nielen z hľadiska hniezdenia vtáctva, ale oveľa výraznejšia z hľadiska migrácie a aj zimovania.
Z tohto pohľadu má mimoriadne postavenie najmä Hrušovská zdrž, teda lokalita, na ktorej zimujú desiatky tisíc, v niektorých prípadoch dokonca až stovky tisíc vodných vtákov. Vlastne hustá sieť elektrických vedení, ktorá pretína krajinu, najmä teda tú poľnohospodárskú krajinu v nížinách, vytvára pre vtáky bariéry a dochádza na nich vlastne veľmi často ku kolíziám v dôsledku nárazov. A k zásahom prúdu dochádza práve na konštrukciách podperných bodov 22 kV vedení, kedy vlastne vtáky využívajú tieto miesta ako odpočinkové stanovište. Prípadne z týchto vyvýšených bodov sledujú teda svoju korisť. A je teda preto veľmi dôležité sa zameriavať a realizovať aktivity pri zabezpečovaní týchto miest. Sme veľmi radi, že sme sa stali súčasťou tejto krásnej myšlienky, ktorá naprieč krajinami vytvára bezpečný koridor pre vtáky pozdĺž rieky Dunaj. Slovenská elektrizačná prenosová sústava vykonáva činnosť prevádzkovateľa prenosovej sústavy na Slovensku. Spolu s ochranou dravcov na Slovensku sme sa zapojili do medzinárodného projektu LIFE Danube Free Sky. V rámci našich prenosových vedení napätia 400 kV realizujeme inštaláciu odkloňovacích prvkov, ktoré sa umiestňujú na zemné lano z dôvodu zvýšenia jeho viditeľnosti pre vtáctvo v okolí rieky Dunaj na našom území. Celkovo pribudne až 70 km bezpečných úsekov vedení, na ktorých sú inštalované tieto speciálne prvky. Magyarország kitüntetett szerepet tölt be az ősszel és tavasszal itt átvonuló madárfajok számára. Változatos és jó minőségű pihenő és táplálkozó helyeket kínálva. Ezek közül is a Duna és ártere kimondottan fontos, nagyon-nagyon sok vonuló madárfaj és itt élő madárfaj számára is. Melyeket madáreltérítők segítségével teszünk láthatóvá. A madáreltérítők visszaverik az ultraviola sugárzást, a madarak ezt észlelik és elkerülik a vezetéket. Ezért a MAVIR, magyar TSO az idén, 2023 évben 3280 darab madáreltérítő szerelvényt telepít azokra a vezetékekre, melyek veszélyeztetik a vonuló madarak útját. Ennek érdekében a legmodernebb technikát vesszük figyelembe, legmodernebb technikát használjuk, ami nem más, mint a drón technológia. Kopački-Rit Nature Park is situated in the northeast of Croatia in the county called Baranja. The area Kopački-Rit is around 24,000 hectares. About 300 bird species have been recorded in Kopački-Rit and more than 120 species are nesting. It is also a very important place for resting on the Danube migration route and preserving birds in Kopački-Rit is very important not only for the Kopački-Rit Nature Park bird population but also for Danube-wide bird population. I have to say that this is the first time we have installed bird diverters nationwide. This is the first time in Elektroslavenia Osijek we are implementing insulated conductors to prevent electrocution and collision of birds. Elektrokucija nam je primarni problem na distributivnim vodovima i zato ćemo na 42 km nadzemnih vodova na području Parka prirode Kopački-Rit i bliže okolice ugraditi izolirane vodiče i po potrebi zaštitne pokrove kako bismo spriječili stradavanje ptica na njima. Ovo je uređaj za sprečavanje kolizije ptica, diverter, uređaj koji smo prvi put u našoj kompaniji instalirali na 35 kV nadzemnom naponu. Instaliran je tijekom zimskih mjeseci metodom instalacije sa dronom. Kao hrvatski operator prijenosnog sustava naponske razine 400, 220 i 110 kV u Republici Hrvatskoj sudjeluje u ovom projektu ugradnjom preusmjerača leta ptica na dionice ukupne duljine 20 km
Cilj projekta je dakle da se smanji stradavanje ptica na migratornim rutama na širem području Parka prirode Kopački rit. It is really one of the most important places for birds, and especially in winter period, Danube is one of the last big waters which are frozen. Therefore, it is the most important refuge for water birds in cold winter months. But also in the summer period, it presents, because of its preserved forest with all trees, it represents important breeding ground, especially for eagles, black storks. Among the eagles, those are, of course, white-tailed eagles, lesser spotted eagle. There are black kites and other species which are important for it. But in the east, there is also golden eagle and peregrines which breed on its shores. In 2020, when we first time implementing Danube Free Sky project in Serbia, our organization, LIFE Serbia, first time implemented a systematic approach to the problem of electrocution and collision. We found out that the main cause of bird deaths were caused by electrocution. Thankfully, with the cooperation with energy company EDS of Serbia, we are now conducting these mitigations to stop the deaths. And we have implemented two methods. So we used, for the first time, diverters on middle voltage power lines, and also plastic caps for isolation of the consoles. Проектната територия в България включва 10 специално защитени зони, които са част от Европейската екологична мрежа Натура 2000. Тези територии са едни от най-важните за опазването на птиците и биоразнообразието като цяло в нашата страна. Електроразпределителна мрежа Запад е част от най-голямата българска енергийна група Електрохолд. Последователно следваме нашата политика за опазване на околната среда и биологичното разнообразие в България. В тази връзка ние реализираме различни проекти по програма LIFE на Европейския съюз. Within the Danube Free Sky project, we managed to install 50 nest boxes for the red-footed falcons and 50 nest boxes for European rollers. An interesting fact is that the European rollers successfully occupied 30 nest boxes, which is a very impressive result. In Danube Delta are recorded almost 400 species of birds. But more than this number is the volume of birds that we have it here, the number of individuals that are using Delta as a home, as a breeding area, and also the impressive number of birds that are passing through this wetland, to this place. And we estimate that more than 2 million individuals are passing during migrations through Danube Delta Biosphere Reserve. This impressive wetland, one of the largest wild wetlands in the world, and actually the best preserved delta worldwide, is a key point for long-time conservation of water birds for Western Palearctic. We are implementing through Danube Free Sky project solutions to prevent electrocution of birds and collision with the power lines. We are installing almost 3,000 diverters. We will be insulating almost 100 poles to prevent electrocution and collision with birds in Tulcea and Constanța area. And currently, one of our common points of interest
let's say, relates to tracking Dalmatian pelicans in order to see which are the main mortality factors, especially in the Danube Delta Biosphere Reserve. This is, of course, one of the target action of the Danube Free Sky LIFE project, to evaluate which are the, let's say, hotspots or the points in the Danube Delta where electric power lines can pose a high collision risk for waterbird species. Za najväčší prínos projektu považujem práve to, že sme boli schopní dať dokopy takýto veľký tím, 15 partnerov zo 7 krajín. Je to dôležité, ako som hovoril, z toho pohľadu, že je potreba si vymeniať aj tie skúsenosti a informácie. Je potreba, aby tie energetické spoločnosti mali možnosť komunikovať aj medzi sebou. Som rád, že napriek tomu, že takýto projekt vždy prináša so sebou určité nejaké takéto výzvy a aj nejaké menšie komplikácie, tak vždy sme dokázali v spolupráci s tými partnermi nájsť pomerne rýchlo adekvátne riešenia. Dokázali sme tú spoluprácu naštartovať pozdĺž rieky Dunaj, pozdĺž toho významného migračného koridoru a pozdĺž rieky, ktorá je pre mnohé vtáky v rámci Európy veľmi významná. A som teda rád, že aj po skončení projektu tie elektrické vedenia budú bezpečné pre tie vtáky a že to, čo sme započali, bude pokračovať a že tie energetické spoločnosti budú s tými jednotlivými partnermi v rámci tých 7 krajín ďalej pokračovať v tom, aby tie ich elektrické vedenia boli bezpečné.